Ahoj všetci, vítam vás pri tomto novom videu a toto video je pomsta! Dneska sedím v mojej detskej izbe, sedím a sedím a stále sedím a čo neuvidím? Ten malý satán, moja sestra, prišiel do mojej detskej izby a ja že, čo tu robíš? A ona že, a ja že, choď von! A ona, alebo čo sa stane, keď nepôjdem vonku? A ja že, ona že, a ja že, a ona že, a ja že, a ona že, a potom som išiel za ňou a drgol som ju von a prišla moja mama. Čo povedala sestra? Ja som ju zbil, jak hovado. A ja že, čože? Ty trojročná, odkiaľ vieš také slovo? Keď uvidím komentáre pod týmto videom, že malé deti plačú na YouTube, nie som malé dieťa, mám 12. Moja mama prišla, ja som dostal zase za zlé, ja som bol zlý a ja som si povedal. Koncujem týmito vecmi a idem si pomstiť mojej sestre. Zoberiem vás so sebou, ale najhoršie bolo na to, jak sa na mňa pozerala. Ja že, choď von. Ona že. Ja že. Ona že. Ja že. Ona že. Jaže! Onaže! Jaže! Takže poďme sa aj pomstiť, ideme schovať veci na dvor a zakopem jej macka a pochovám ho zaživa! To je to, čo chceš? Takže už som vonku a idem zabiť dve veci. Tohto maca, ktorého má veľmi rada, ale ja som ťa nikdy nemiloval. Potom toto, čo má tiež rada a nikdy som nemal rád, pretože ma nepozeraj! Nepozeraj na Idem sa toho zbaviť, bude to fakt mega brutálne, zakopem ich asi niekde, alebo neviem čo, tu mám pytel. A momentálne idem, moja sestra, pozrie sa z okna, rýchlo. Som bosý, bolí ma. Ja mám pytel s tvojimi hračka, ty máš čo? Nič. Choď donúta, toto malo byť epické. Oops, I did it again. I play with you. Takže zbavil som sa sestrinných hračiek, teraz keď ich bude hľadať, nenájde ich. Toto bola moja najlepšia pomsta v živote, fakt sa mi to páčilo. A toto je moto dnešného dňa. Keď niečo chceš, tak Zodori ti zober! Can't keep my hands to my cat, I'm in a couple whenever want to.